Tak Miro, Slávy jsme dneska podlehli 1-5, v čem spatřeš hlavní příčiny ty dnešní porážky? Tak slabý pohyb, málo šprintov, málo dôrazu a presne opak toho, čo sme si vlastne povedali, nejaký slabší vstup z našej strany do zápasu, dostali sme rýchly gól, ale mohli sme na to hneď zareagovať, mal som tam obrovskú šancu a možno by to vyzeralo inak, ale nedal som a Slavia išla potom do dvojgólového vedenia. Mala tam strašne veľa ďalších šancí a jednak nedala penaltu, ale my sme mali tiež nejaké 2-3, ale to bolo tak všetko v prvom polčase. Do druhého polčasu sme opäť vstúpili úplne katastrofálne a možno to zníženie na 3-1 nám mohlo trošku pomôcť, ale vôbec nás to nenakoplo, práve naopak, išli sme trošku dole intenzitou zase a takto ten zápas zvládať nemôžeme a nikdy zvládať nebudeme, takže musíme sa na to pozrieť od začiatku a zhodnotiť si všetko, čo bolo zlé, čo bolo dobré a sústrediť sa na ďalší zápas. Jak už si říkal o tom brzkém golu, byla to hodně velká rána takhle z kraje zápasu inkasovat, bylo to rána třeba do těch předzápasových plánů? Tak jasné, je to rána asi pre každé mužstvo, keď nezachytí ten úvod a hrá sa hneď horšie, ale my sme tam hneď mali šancu vlastne mnou, čiže sme mohli vyrovnať, ale nestalo sa tak, ako som povedal a potom mal super vyložené šance, ktoré nepremenil penaltu, takže zaslúžená prehra určite. Už si zmínil tu chycenou penaltu, za prvý to byl jeden z momentů, kdy jsme se třeba mohli odrazit, pak tvoje snížení na 1-3, čím to podle tebe bylo, že ani to nám nepomohlo? Nevím. Prostě chybal nám pohyb, agresivita, to je největší problém momentálně, alebo byl největší problém dnešního zápasu z naší strany, takže tak. Slavia ten mistrovský titul měla jistý před zápasem, říkali jste si něco k tomu, nebo jste na to prostě vůbec nechtěli myslet? Ja som to ani nevedel, dozvedel som sa to asi od ich fanúšikov, keď vybehli na trávnik, ale myslím, že nad tým sme vôbec nerozmýšľali, chceli sme sa sústrediť na seba, ale bohužiaľ vyzeralo to, ako to vyzeralo. Slávii sa asi sluší pogratulovať, súhlasíš? Tak áno, bola výborná celú sezónu a ja som síce zápasy nevidel, ale dnes hrala veľmi dobre a my musíme pridať, aby sme sa aj vyrovnali.